Zložité vzťahy človeka v dnešnej spoločnosti, ale aj o hľadaní rovnováhy a harmónie. O tom je nová kniha, ktorú do života uviedli v galérii Ľudovíta Fulu. Lepší štart ako výnimočného krstného otca si jej tvorcovia ani nemohli želať. Traja autori, jedna kniha a špeciálny krstný otec. Aj takto by sa v skratke dalo charakterizovať uvedenie novej knihy pod názvom Pomalé svetlo vln. Jej autori pochádzajú z Popradu a knihu im prišiel pokrstiť ich dlhoročný priateľ Popračan a v súčasnosti prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska. Čistá voda. Som rád, že dnes tu sme mohli pokrstiť knihu, ktorá je podľa mňa jedným úžasným dielom. Je kombináciou básnika, slova a mága, maliara, ktorý táto kombinácia vytvára taký, dáva lepšie pocítiť harmóniu človeka, dáva lepšie pocítiť, aký je svet komplikovaný. A možno práve v dnešnej zložitej dobe takíto básnici a mágovia nám pomôžu rozlíšiť dobro a zlo, pravdu od nepravdy a veľmi ich potrebujeme. Je to kniha o snoch a básniach, ktoré sú s nami inšpirované a práve téma snov zaujala autorov v dnešnom uponáhlanom svete. Veľmi zaujímavá v takom našom dnešnom svete, ktorý je vyslovene o faktoch, o rýchlej informácii, o rýchlom prebehnutí či už filmom, či už televíziou, internety. Všetko sú to médiá, ktoré sú veľmi rýchle. My vnímame knihu ako vec, s ktorou môžete stráviť chvíľu sám so sebou. Knihu uviedli do života v hudobno-dramatickom programe, ktorý bol inšpirovaný textami a obrazmi z knihy. Básnik napísal básne. Marián Čižmarík celý rok maloval cyklus obrazov špeciálne pre túto knihu. A ja som celý rok študoval, aby som vedel, čo tam napísať. Hoci autori nepochádzajú z Ružomberka, za miesto krstu si vybrali galériu Ľudovíta Fulu. Ja som sa tu tak symbolicky cítil veľmi dobre, pretože tento obraz Fulov mám ja v kancelárii prezidenta republiky, visí mi za chrbtom, tak som sa tu cítil, tak by som povedal, ako doma a myslím si, že nemohlo byť pre mňa lepšie miesto. Kniha je určená každému čitateľovi práve preto, že má niekoľko rovín, dlhšie eseje či krátke úvahy. Aj prezident Andrej Kiska sa nám priznal, že sa skúšal venovať písaniu. Si ako každý mladý človek a ja, keď som bol gymnazista, rád som písal. Písal som lyrizovanú prózu, ale žiaľ, moje diela sa nestretli s úspechom a tak som to už potom toho nechal, ale odtedy si rád prečítam pekné dielo, rád si pozriem peknú vec.